pretekárov seniorov seniorského finále. Dráha 1, Kupec Gabriel, Pitop Topolčany. Dráha 2, Pavúk Marek, Aquasport Levice. Dráha 3, Halás Adam, STU Trnava. Dráha 4, Sermet Konrád, Rakúsko. Dráha 5, Kurobka Daniel, Kúpele Piešťany. Dráha 6, Daniel Mizera, GNT Bratislava. Dráha 7, Juraj Čimbora, Pitop Topolčany. A dráha 8, Rozsypal Adam, GNT Bratislava. Na dráhe 4 pláve Sermet Konrád z Osviečim z Poľska. Takže toto už sú rozkladby priamo nasadené, čiže nie tak, ako som pôvodne avizoval, že seniorské finále, ale slabšia rozkladba z dvoch. V tejto rozkladbe má rekord meetingu hodnotu 4 minúty 19,54 sekundy a jeho držiteľom je David Verasto z Maďarska z roku 2009. Ja len pripomeniem, že v tejto disciplíne bude štartovať aj Rišo Naď, GNT Bratislava, náš najlepší polovkár. V tejto disciplíne drží Rišo aj slovenský rekord. Ktorý má hodnotu 4 minúty 22,30 sekundy. Táto disciplína je jednou z najťažších. Hovorí sa tomu, že sú to plaveckí inžinieri, pretože plavec musí ovládať všetky 4 spôsoby, a to dokonale. A okrem toho musí mať aj dobrú vytrvalosť. Väčšinou v disciplíne 200 alebo 400 metrov polové preteky víťazia pretekári, ktorí zvládajú veľmi dobre disciplínu prsia, pretože je to predposledná disciplína zo 4, ktoré plávu. Začína sa vždy delfínom, potom nasleduje znak a veľmi technická disciplína prsia, pri ktorej môže pretekár veľmi veľa stratiť. Takže po motýliku alebo po znaku ešte poradie nemusí nič znamenať, pretože po týchto dvoch disciplínach prichádza tzv. Disciplína pravdy a pretekár, ktorý neovláda dobre technicky túto disciplínu prsiarsku, tak môže veľa stratiť. A samozrejme mu ubudnú sily aj na záver na travlovom úseku. Zatiaľ pretekár na dráhe 2, kde pláve Pavúk Marek, Aquasport Levice. Tento pretekár je zároveň diaľkoplavec, ale aj triatlonista, čiže je to taký pretekár všestranný. V tomto súčasnom období je náš najúspešnejší juniorský diaľkoplavec. Ale tak, ako som povedal, darmo, že Marek Pavúk ovláda veľmi dobre disciplínu motýlik aj znak. Pozrite sa, ako sa prepadol až na posledné miesto. Stavujem predposledné miesto zásluhou tejto ťažšej disciplíny. A samozrejme pretekár na dráhe 3, kde pláve Adam Halás, STU Trnava, je pôvodne prsiarom, takže táto disciplína mu nerobí problémy a preto sa môže dostať až na čelo
A verím tomu, že Adamovi ostanú sily aj do kráľového úseku, pretože je v tejto disciplíne na veľmi slušnej úrovni. Takže vidíte to, čo som hovoril, že pokiaľ plavec neovláda dobré prsia, môže sa prepadnúť až na posledné miesto. To sa stalo práve pretekárovi na dráhe číslo 2, Marekovi Pavúkovi z Aquasport Levice, ktorý po disciplíne Znak viedol a v súčasnosti už je na konci so silami, pretože prsiarská disciplína mu naozaj ubrala množstvo síl. Takže Adam Halás, juniorský reprezentant, ktorý tohto roku plave veľmi slušne polovkové disciplíny, už sa blíži nezadržateľne do cieľa. A jeho čas v cieli má hodnotu 4 minúty 48,76. Mal by to byť jeho najlepší osobný výkon. Na misi